Keď mám zhodnotiť tento ročník, hlavne čo sa nám podarilo, že sme zapracovali študenta druhého ročníka informatiky do prednáškovej činnosti, kde on spolupracuje spolu s nami a s inžinierom Janečkom na tvorbe programu, ktorý bude umožňovať revíznym technikom zľahčiť si administratívnu prácu spracovania revíznych správ od elektrických zariadení, elektrických spotrebičov, ručného náradia a podobne. Samozrejme zaujímam sa o informatiku, programovanie, mám rád aj elektrotechniku, ale v podstate to bol návrh z toho školiaceho pracoviska elektrotechnikov, aby nejaký študent, konkrétne druhák, sa zapojil do tejto práce v rámci bakalárskej práce. Tak samozrejme bolo potrebné naučiť sa nejaké dodatočné programovacie jazyky a nejaké postupy na to, aby mohla taká aplikácia vzniknúť, ale takisto je potrebné aj rozumieť tej problematike revízií, to znamená, že som si mohol skúsiť nejaké revízie, vykonať, pozerať na to, ako nejaké jednotlivé merania prebiehajú a čo vlastne obnáša tá práca revízneho technika. To znamená, že má to nejaké problematické časti, ktoré my sa snažíme odstrániť vlastne tou aplikáciou, ktorá jednak urýchli prácu toho revízneho technika, ale aj zníži záťaž na administratívu, lebo sú tam rôzne záležitosti, čo sa týkajú rôznych dokumentov, ktoré treba zaháňať už po rôznych pracoviskách a takisto aj tá samotná práca prebieha rýchlejšie kvôli tomu, že to je v digitálnej podobe a nie je to všetko cez papier. My sa každoročne zaoberáme problematikou, ktorá momentálne letí. To znamená, kde chceme získať prvotné informácie a tie prvotné informácie chceme odovzdať tým, ktorí sa zúčastnia, tým účastníkom nášho semináru, kde sú to predovšetkým elektrotechnici, projektanti, revízni technici. No a fotovoltika v súčasnosti má zelenú z hľadiska energetickej krízy s tým, že jej využitie do budúcna je veľmi zodpovedné a mám na mysli nielen pre veľké podniky, ale aj pre toho malého odberateľa, tak aby si sám dokázal vyrobiť a tú vyrobenú elektrínu spotrebovať. Nie je to jednoduchá záležitosť hlavne toho, že my okrem tej prevádzky, ktorá je dôležitá, riešime aj tú oblasť, ktorá je spojená s bezpečnosťou týchto zariadení. To znamená, aby v prípade akejkoľvek činnosti, napríklad, ktorá je spojená s požiarom, nedošlo v prípade hasenia takéhoto objektu aj usmrteniu tých, ktorí sa na tom podieľajú, to znamená hasičov a iných pracovníkov. To znamená, že tieto zariadenia musia spolupracovať s takými obvodmi, ktoré dokážu vyhodnotiť hneď problémy, ktoré vznikajú na fotovoltike, lebo každé zariadenie má svoje kladné aj svoje záporné stránky a v tomto prípade môže nastať požiar, hej, a v takom prípade musí byť zabezpečená ochrana pred zásahom elektrickým prúdom, lebo tá fotovoltika stále vyrába, pokiaľ nie je odpojená mechanicky, vyrába stále elektrickú energiu a keď ide ten zdroj, respektíve tá elektrína jednosmerná do meniča, kde vyrába nám striedavé napätie až do 400 V, tak to má problém potom v prípade požiaru, nastáva problém s jej hasením a podchytenie toho požiaru, lebo každý sa do takého objektu, na ktorom sú panely fotovoltiky, bojí ísť, hej, robiť nejaké hasenie a nejaké úpravy, tak aby si sám sebe nespôsobil problém. Z hľadiska bezpečnosti práce je treba zvažovať aj veci, ktoré môžu vznikať pri inštaláciách. Čiže treba dávať veľký pozor predovšetkým na pripájanie fotovoltických panelov, treba dávať pozor na vznik požiaru a to je kritické. A ešte je veľmi dôležité, aby sme dávali pozor na to, aké sú dimenzované spotreby a či fotovoltická elektrárne bude plniť požiadavky toho užívateľa. Čiže pri dimenzovaní a pri návrhu fotovoltických systémov, či ostrovných, alebo aj pripojených do distribučných sietí, je dôležité, aby sa zohľadnili podľa možnosti všetky súčasné, ale aj budúce plánované doplnenia spotrebičov u daných užívateľov.